Takže čaute, ja som Dianka, vítam vás u ďalšieho videa. Toto video bude taký videorecept a budem v ňom piesť tieto muffinky. A je to veľmi super, pretože tu už je to v sáčku hotové a potom budeme potrebovať už len vodu a olej a dúfam, že sa vám toto videjko bude páčiť. Ak áno, určite dajte like, odber, komentár a užite si video. Budeme na to potrebovať tento vnúkajšok, čo som vybrala z tejto krabice. Potom 50 ml octu, 100 ml vody, nejaké formičky, do ktorých to budete dávať, košičky, jedno vajíčko, kúsky čokolády, misku a niečo, čím to budete miešať. Tak, ako prvé si toto vysypeme do misy. A pridáme 100 ml vody. Potom 50 ml oleja. A jedno vajíčko. Ups. A celé to nejak metličkou alebo ako chcete nejak miešame. A potom by nám malo vzniknúť také nejaké ako keby cesto alebo také niečo. A ja si tu ešte, ale nemusí sa, pretože tu sa to nepíše, ale ja tu ešte pridám trošku, no asi polovicu týchto čokoládových kúskov a potom ešte aj nakoniec pridám. No a potom miešate, až vznikne také nejaké, čo ja viem, ani nie cesto, ale ja to mám zatiaľ takto a myslím, že to už aj bude stačiť. No a teraz, počkajte, si prichystáme plech. A najprv si budeme dávať do formičok túto zmes, čo nám vznikla. A môžete do akýchkoľvek, ja tu mám takéto košičky a aj ruže. A nedávajte to do plna,
pretože to vám v rúre ešte narastie, takže stačí nejak tak do 3/4, asi nejako takto. No a ozvem sa, keď to bude mať naplnené. A až teraz som si všimla, že v mojich mafinoch, pretože sú rôzne, že tu už je aj jablko, škorica a ovesné vločky. Ale ja som si tu dala aj čokoládu ako úplne posledné, pretože ja som si naplnila tieto dva, len tu mi jedno chýba. A ako úplne posledné si tu stačí dať tak na vrch tých mafinok nejakú tú, tie kúsky čokolády, aby to bolo také krajšie a aj chutnejšie. Pretože komu by nechutila čokoláda. A potom to uložíte na plech a dáte to piesť. No, akurát mi to vyšlo. A tak. Budeme piesť na 180 stupňov, ale rúru si treba dobre pretriať. A budeme piesť na 180 stupňov 15 až 20 minút. A vyzerá to takto. Ja som tu dala ešte aj jablko nastrúhané a idem to dať do košičkov. A potom vám to ukážem. Tak a výsledok vyzerá takto. Na tomto tanieri mám tie, ktoré sa mi až tak, že sa mi podarili. A tu mám tie, čo sa mi ale že vôbec nepodarili. A ako úplne nakoniec to môžeme nejak takto na okrásu posypať čokoládou. Aj tu. No a potom to stačí nechať vychladiť, pretože teplé by sa nemali jesť. A ďakujem, že ste si pozreli toto videjko. A dúfam, že sa vám páčilo. Určite dajte like, odber, komentár. A tak sa zatiaľ majte.